bem, cara. Se prasca. Bora. Você me tá com o meu arroz, cara, cara. É vira. Pode. Ah. Super. Ah, super. Super polenka. Supracka. Prehodná. A aport. Super. Aha. Prehodenie na umelú votu. Super. Nemôžem. Poď, poď, poď. Jaj! Vákuum splná hruba. Nemá problém s ničím. Hák. Super. No, výborné. Hák. Výborné, sieť. Má 8 mesiacov. Je na predaj. Hák. Má výšky. Železo, umelá hmota, plechy, rukav, nátlaky. Je dobré. Dobre, pusť. Pusť. Pusť.